mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahojte, pozeráte alebo počúvate hudobný podcast z Garáže na pódium. Veľmi ma teší, že dnes tu môžem privítať Katarínu Kubošiovú, alias Katarziu. Ahoj, vítaj nás. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme krásne, ďakujem, že si prišla. Rada. Ja rovno začnem tým tvojim menom Katarzia. Ako to vzniklo, z čoho to pramení a aká je story za tým? No tak hlavne som vždy dúfala, že nikto už nebude používať moje civilné meno, ale veru, že aj po 10 rokoch to vy žurnalisti musíte urobiť, ale v poriadku, rozumiem tomu. Ja som chcela nejaké meno, ktoré je rýchle a zapamätám si ho aj ja sama. Uh-huh. A tak vtedy v tom čase, keď som vymýšľala to meno, tak som študovala scenaristiku na filmovej škole a prišlo mi to ako taká dobrá slovná hračka. Okay. Uh-huh. A potom to už tak zostalo. Ale moji kamaráti ma volajú Kata. OK. Mm-hmm. Tak môžete mať tiež. Dobre. A ono súvisí to aj s tým významom slova katarzia, že máš pocit, že možno tvoje songy, texty vedia ako keby u človeka spôsobiť nejakú tú takú spirituálnu katarziu? Pravdu povediac, tak to sa nad tým nezamýšľam, ale ak si to tak niekto chce pomenovať, tak kľudne. Neskôr napadlo, keď si povedala to slovnú hračku, že sú tam prvé dve slabiky rovnaké ako v tvojom civilnom mene. Áno, práve. Budeme vlastne v tomto dieli, v tomto podcaste rozoberať tvoj najnovší album Šťastné dieťa a budeme ako v každom podcaste rozoberať aj začiatky a vlastne to, čo sa podľa mňa u teba nezmenilo od tých začiatkov až doteraz, sú také tie intimné a originálne texty, ktoré ti zostali, že aké náročné bolo toto dosiahnuť aj vzhľadom na to, čo možno chceli producenti, čo možno chcela scéna, že zachovať si túto autenticitu? Tak producentom som väčšinou bola ja. Potom som začala spolupracovať s Jonatánom Pastičakom, ktorý je tiež veľmi empatický a myslím, že do toho išiel vôbec práve kvôli tomu, že ho na to možno bavila tá autenticita, pretože hudobne viem, že v tom období, keď som ho oslovila, aby sme spolupracovali pre Slovenské národné divadlo, tak nebol úplne fanúšik mojej hudby. Okay. Ale nakoniec sme sa stali veľmi blízkymi kamarátmi a ono, myslím, že tie texty vychádzajú z toho, že ja som vždy bola taký človek, už keď som bola dieťa, že som často prišla k úplne cudzím ľuďom a vytiahla som z nich možno aj nejak nechtiac ich veľmi osobné príbehy a vlastne mám taký pocit, že vlastne fungujem tak sociologicky v dialogoch s ľuďmi a čerpám často aj z iných príbehov, ktoré mi ľudia hovoria o svojich životoch a vždy ma to bavilo a tiež som bola vždy veľmi bezprostredná a neznášam small talk a bola som taká fakt už ako dieťa, že som ľudí asi dostavala možno aj do nejakých až trochu úzkých, že som im hovorila tiež aj o sebe veľmi osobné veci hneď ako sme sa stretli a myslím, že s tým súvisí aj ten spôsob toho písania a od malička som písala vlastne v podobnom štýle a už na strednej na Gimply som často skoro každý deň si písala nejaké básničky a tak to zostalo ako moja obľúbená zábava a hra. Ja to často prirovnávam k takej nejakej počítačovej hre, že nikoho baví sa hrať hry na počítači, tak mňa baví sa hrať s tými slovami a písať si o tom, čo zažívam ja alebo ostatní. OK, super. A tí ostatní nenašli sa v tom niekedy? Alebo že či im, ak sa našli, či im to nevadilo? No skôr si myslím, že ani tak nejde o konkrétnych ľudí, ale to, čo ja žijeme, myslím, všetci v nejakom podobnom zmysle a dejú sa nám určité vzťahové veci a každému v inom životnom období, ale myslím si, že to, o čom hovorím, veľa ľudí pozná
a preto sa vlastne v tých pesničkách na to nejak spolu napájame, alebo na tých koncertoch, alebo keď to ľudia počúvajú, tak mám taký pocit, že vlastne vedia, o čom hovorím. Takže ja sa tu necítim ako nejaký niekto, kto tu vymyslel nejaký zázrak, čo sa týka tých textov, ale ja v podstate iba tak pozorujem, čo žijeme a zapisujem to. Mm-hmm. Mne sa aj veľmi páči, že akým štýlom potom následne interpretuješ tie svoje myšlienky, že naozaj aj ten štýl toho spevu, kde zachádzaš možno miestami skoro do repu alebo také nejaké, nazvem to, že crazy polohy toho hlasu, tak veľmi sa mi páči, že ako keby nehambíš sa aj možno úplne experimentovať sama so sebou, to je fakt super. Díky, teda asi z môjho pohľadu, neviem, že ako to vnímaš ty, vychádzaš niekedy z komfortnej zóny pri nahrávaní? Musím povedať, že skutočne veľkú prácu so mnou urobil Jonatan, čo sa týka tých spevov, pretože keď sme nahrávali album, tak mi pomáhal, aby to bolo vždy jemnejšie, aby tam nebol afekt. A myslím, že postupne som sa aj vďaka nemu naučila. Alebo možno aj ja som v niečom narastla a už nemám takú potrebu sa predvádzať, už nemám potrebu dokazovať ľuďom, že ja som niečoho schopná a že som hodná existencie, z čoho som dosť, myslím, že tento prístup som dosť mala, keď som bola ešte na vysokej škole, pretože som mala pocit, že všetci už niečo robia a ja stále neviem, čo chcem robiť a stále neviem, v čom som dobrá. Bola som z toho trochu zúfala. A v tomto mi vlastne príde, že to mladí ľudia majú veľmi ťažké, že sa musíme už v 18 rozhodnúť, čo chceme študovať a čím sa máme stať. A myslím, že často ľudia majú nejaký strach z toho, že som na nejakej škole a tak oh my god, this is it. A tak ja som strašne potrebovala sa nejak vyjadriť, ale toto už zo mňa nejak odišlo. Teraz mám taký pocit, že skôr zapisujem, ako som už sa opakujem, ale zapisujem to, čo žijeme všetci, a vlastne ten spev s tým trochu súvisí, že sa snažím iba nejako podľa môjho vkusu to naspievať tak, aby to bolo vlastne jemné a aby to bolo funkčné. OK, tak ale myslím, že si aj celkom peknou inšpiráciou pre možno stratených zatiaľ tínedžerov alebo ľudí na vysokých školách, že naozaj našla si sa zjavne a robíš to, čo ťa baví. Nie? No ďakujem, ale áno, určite by som chcela, často to hovorím mladým ľuďom, že aby nemali stres z toho, že pretože podľa mňa spoločnosť a možno aj rodičia vyvíja na nich obrovský tlak, že sa musia rozhodnúť a že hneď musia byť výkonní a musia vymyslieť, ako sa budú živiť za 4 roky a tak. Tak myslím, že by bolo dobré, aby sa mohli cítiť vlastne aj v tomto bezpečne a niekedy fakt prídeme na to, čo chceme robiť po 30-ke, po 40-ke a je to v poriadku a je v poriadku, ak sa niekto hľada dlhšie a ak niekto vie už od 12-tich, čo chce a je totálne fokus, tak totálne fandím a želám a závidím a super. Je to vlastne trochu, keď si to tak vezmeš taký paradox, že možno teraz v tvojich textoch mladí ľudia nachádzajú taký bezpečný prístav, že je normálne prežívať určité neistoty a tvoja, práve že tá tvoja tvorba alebo začala si v čase, keď ty sama si bola kind of stratená možno. Že či by si vtedy povedala, že raz budeš ty tým hudobným útočiskom, že si niekto pustí, komu je zle. Inak musím sa priznať, že mám 34 rokov a stále o sebe často pochybujem a občas sa stále cítim ako stratená a myslím si, že aj to je v poriadku. A inak, čo sa týka tých mladých ľudí, tak podľa mňa tá generácia mojich poslucháčov rastie so mnou, takže ono, ja to vidím na tých koncertoch, že až tak mladí ľudia tam zase nechodia, že skôr tam teraz chodia moji rovesníci a robím v podstate hudbu hlavne pre dievčatá, pre ženy a pre citlivých ľudí, ktorí sa nehambia za svoje emócie. A čo som chcela povedať? Začala si, že si stále kind of stratená? Áno, ale vlastne čo mi príde ako hmatateľný fakt je, že to zdravé sebavedomie, ktoré podľa mňa je ťažké si vybudovať, tak stojí na tom u mňa, že čo som odpracovala. A
Teraz nechcem tu nejak podporovať nejaký workoholizmus, ale ja to na sebe fakt tak pozorujem, že to je taká psychologická rovina, že čím viac bolo víziev, napríklad som išla do projektov, ktoré mi prišli, že najskôr som si hovorila v duchu, že Pane Bože, na toto fakt nie som kompetentná a to nikdy nezvládnem sama a musím teraz všetkých poprosiť o pomoc a nakoniec sa stalo, že som to sama urobila, pretože som musela a vlastne to mi tak dalo do života takú podporu toho, že keď ma čaká niečo ďalšie, čo sa zdá ako veľmi ťažké, tak iba si vždy poviem, že to zase nejako zvládnem, pretože už som zvládla toto a vlastne aj toto a tak si to spočítam na prstoch a spomeniem si na ten pocit, ako som sa toho strašne bála a ako mi to prišlo nereálne, že by som to dokázala. Teraz hovorím napríklad o tom, že teraz vyšiel dokumentárny film, ktorý je o jednom dievčati, ktorú niekto polial kyselinou a je slepá. A ten film je o 10 rokoch jej života, ako sa s tým vyrovnala a do toho som skladala počas covidu ešte hudbu. Mm-hmm. A tá práca bola skôr taká, že som za tým sedela doma za počítačom a stále som dokola pozerala tie zábery a brala som to skôr tak, že to robím pre ten film a pre to dievča. Nie, že sa tu idem nejako seba realizovať a že by išlo o mňa. A to bola pre mňa veľká výzva a nakoniec ten film mal včera premiéru, teda 18. oktobra. A dopadlo to dobre a takéto vlastne projekty mi stále prichádzajú. Dostávam takéto ponuky a vlastne som za to rada, že to nakoniec nejak dokážem dokončiť. Ale to je super, že sa vieš aj možno tak odosobniť a cítiť to aj prospeje mentálne, nie? Niekedy ako keby robiť určite tú robotu pre iných kvázi. Aj to, ale vlastne na tom je super tá kolektívna práca na filme a na divadle. Mňa to veľmi baví aj v tom, že to písanie pesniček je často veľmi samotárske a ja neskladám s muzikantmi zatiaľ. Vždy zložím tie veci sama a potom si to zoberú ostatní a pracujú na tom už ďalej, ale tá stavba tých pesničiek a texty, tak vždy začínam najskôr ja a to divadlo je úžasné v tom, alebo film a hlavne teda pre mňa divadlo v tom, že sa tam stretneme a vždy, keď robím divadlo, tak tam trávim 24 hodín denne a veľa sa o tom rozprávame a tí ľudia sú pre mňa inšpiratívni a tá predloha toho predstavenia a to, ako o tom hovoríme a dramaturgia a to už potom je pre mňa oveľa jednoduchšie urobiť niečo, čo slúži pre to dielo. Pretože robiť tie veci pre seba mi príde, že už sa často vlastne opakujem a potrebujem nejaký dramaturgický ček od niekoho iného. A tak. Jasné, to je super, že to tak, že máš možnosti vlastne pracovať aj na sebe, aj pre iných ľudí, že to nezblázniš sa z toho. Ďakujem za to, no. A keď teda, lebo ty riešiš vážne témy aj vo vlastných pesničkách, vo vlastnej tvorbe, a keď tam nemáš tento, či už filmový, alebo divadelný kolektív, ako sa potom možno vyrovnávaš, ako zvládaš to písanie o tých náročnejších témach? Keď to robíš tak pravdu povediac, neviem, či by som to formulovala tak, že zvládam, pretože naozaj pre mňa je to zabava sa tomu venovať. Je to pre mňa aj terapia a strašne ma to baví a naplňa. A nemôžem teraz sa tváriť, že robím niečo hrozne náročné. Hej, ako náročné mi prídu tie technické veci, ako keď napríklad skladám, teraz pracujem na hudbe do cirkusu, ako som hovorila, pre pražský cirk La Putica, čo je jeden z najlepších cirkusov na svete a robím hudbu do predstavenia, v ktorom sú akrobati z celého sveta a je nás tam asi 30. A v podstate pracujem so zvukmi a riešim funkčnosť rytmiky a nejaké fyzikálne záležitosti v počítačovom programe. Tak toto sú pre mňa náročné veci a ešte náročné je pre mňa nezaseknúť sa napríklad na nejakom zvuku, pretože viem, že musím si robiť aj nejaký time management, aby som to stihla. Mm-hmm.
a tak. Deadliny, nie? No, áno, a vlastne tej práce na tom je fakt veľa, lebo to má byť hodina 20 hudby a 12 skladieb a ešte to musím aj otextovať a ešte to aj spievať. Takže je to tak, že tej prípravy je fakt veľa, ale som za to rada a som si istá, že to zase nejako zvládnem. A ak by som to nestihala, tak našťastie mám kolegov, ktorým môžem delegovať. Mm-hmm. Ale super je, že aj máš schopnosti vlastne na to si to robiť aj z veľkej časti sama. Že no, máš že to tie schopnosti má každý a naozaj odporúčam ľuďom, aby sa toho nebali, pretože v podstate ako sa tak rozprávam o tom často vlastne s dievčatami, tak mi príde, že sa bojíme tých technických záležitostí, ale ja napríklad nie som schopná pozerať tutoriály na YouTube, to ma strašne otravuje, takže ten Ableton, ten program, v ktorom pracujem, tak naučila som sa v ňom robiť, takže som našla niekoho, kto to učí a ten človek bol úžasný a strašne veľa ma naučila, chodila som tam asi rok a bolo to tak, že on mi niečo ukázal a potom sme to robili spolu do nekonečna, aby som to nezabudla a v podstate ide o to, že ten program má nejaké možnosti, o ktorých ani neviem a musí mi ich niekto ukázať, že aj toto sa dá. Jasné. A to je veľmi oslobodzujúce v tom, že naozaj si k tomu sadnúť sám a teraz si povedať, tak idem sa v tomto naučiť robiť a neviem ani, kde je rekord. Tak to je naozaj demotivujúce. A myslím, že netreba po sebe chcieť hneď tak veľa, že netreba po sebe chcieť hneď prvý deň vedieť, urobiť celú skladbu, ale naozaj sa stačí po kuskoch učiť, lebo ja od seba väčšinou chcem veľmi veľa a naraz, takže preto to hovorím. Aj pre seba. Ale fakt akože není vôbec problém, myslím, osloviť kohokoľvek aj z kamarátov a poprosiť, aby nám ukázali veci a potom to už ide ľahko. No dobre, tak ďakujem aj za podporu, aj teda jasné. Na mojej strane, že ja sa vyhýbam technickým veciam, takže mala by som sa zamyslieť. Nie, veď, ako keď sa ti to nechce robiť a nebaví ťa to, tak potom to samozrejme nemá zmysel. Ja som sa to vlastne musela naučiť, pretože nie vždy mal každý čas už, alebo chcela som byť v tom samostatná, chcela som si vedieť urobiť sama zvuky a celú stavbu a basy a bici a tak, lebo som chcela nejak zhmotniť tie svoje predstavy o tom, ktoré sú často veľmi intuitívne. Ja vlastne nepracujem tak, že by som veľmi riešila nejaké harmonie alebo teóriu hudobnú, aj keď teda za čo muzikanti, myslím, tak nado mnou trošku prižmurujú oči, ale robím to veľmi intuitívne. A keď ti to funguje, tak prečo nie? Keď sme pri tejto intuitívnosti, tak ja by som sa vrátil alebo dostal metaforicky do tej garáže. Teraz si dakedy v minulosti študentka VŠMU, chceš robiť vlastnú hudbu a teraz každý, kto niečo vydal, bol v tej pozícii, že ako vôbec, čo, kde. Tak aký si mala ten úplný nejaký štart? Úplný basic začiatok. No, tak samozrejme som všetko robila doma vedľa krčmy Bernard na Konventnej ulici v Bratislave, kde som vtedy bývala ako študentka a na zahrade som stále dookola si hrala pesničky, čo som vymyslela, bola som z toho strašne nadšená a všetkých som s tým otravovala a chcela som im stále hrať tie pesničky, za čo sa im spätne ospravedlňujem. Šikanátor. A potom sa to začalo tak nejak diať, že ma vlastne vďaka New Spirit klubu a vďaka Kaskovi, ktorý vtedy robil dramaturga, on ma pozval hrať na nejaký večerok iba 3 pesničky, pretože myslím, že v tom čase som ani viac nemala. Ja som ich zavesila na SoundCloud a na Facebook, kde som už mala veľa kamarátov, lebo ja som vždy bola veľmi sociálna, čo sa inak časom otočilo, že som brutálny asociál, izolujem sa, nikam nechodím, iba keď musím. Vlastne som strašne rada sama, hlavne keď sa potrebujem sústrediť na nejakú prácu. Ale ten SoundCloud vtedy zafungoval, to neviem, či vôbec dnes by tak fungovalo, pretože internet sa tiež veľmi zmenil.
A potom, čo sa týka nejakej prvej kapely, tak do toho som skutočne vhúpla veľmi radikálne do úplne inej vody, že som vlastne začala hrať hneď s Martinom Valihorom a Marikom Minárikom, okay. Čo bolo skutočne bizar. A teda Martinovi ďakujem za to, že vtedy, ale on bol proste taký yes man a myslím, že hovoril často ľuďom, že s nimi bude hrať, ale mne sa skutočne venoval veľa a urobil pre mňa fakt veľa aj s Marekom Minárikom. Uh-huh. A kde ste sa stretli, alebo ako sa to vôbec udialo? Toto? No, Martina poznám od 12 rokov, uh-huh. Kedy nie, dokonca myslím, že som mala 9. On hral v predstavení v divadelnom Mníšky, kde moja mama spievala. Bolo to v bratislavskom Istropolise, nech je Istropolisu zemlátka. A Martin hral na bicie v zákulisí, pretože tá kapela sedela na boku, bol tam ešte Oskar Rože a nie som si istá, kto ešte tam hral. A Martin si ma zobral na koleno a dal mi metličku. A vtedy som bola extrémne nadšená, som sa cítila strašne dôležitá, že ja hrám na tej metličke. Tak to bolo moje prvé stretnutie s Martinom. A potom som ho stretla, keď som mala 19 rokov a otvoril si klub jazzový a ja som bola hrozný fanúšik jazzu už od 15 rokov. Chodila som často na bratislavské jazzové dni a dodnes teda som veľký fanúšik jazzu. Myslím, že oni zrovna s Oskarom a s Petrom Lipom tu vybudovali nejakú tradíciu toho, že máme k tomu jazzu ako na Slovensku vzťah. A že tá komunita ľudí, ktorí ho aj robia, aj chodia na tie koncerty, je celkom veľká na to, aká sme malá krajina. A Martin mi nahral album s Marekom a ešte potom som, ja už som sa v tom čase vlastne odsťahovala do Prahy, takže ešte som mala ďalšiu časť kapely, čo bol úžasný Bert, Albert Romanutý, klavirista, ktorý má dnes kapelu Bert and Friends a s Vladkom Miklašom, gitaristom. A skúšali sme v backline, čo je vlastne príslovná vtina v vlčom hrdle. Mm-hmm. A je to skúšobňa, ktorú má Hulo, ktorý prenajíma techniku a nástroje. Hulo, ten, čo bol v Iné kafe chvíľku? Ten Hulo? Alebo ja neviem, Hulo? Či bol v Iné kafe, ale taký veľmi milý chlapec s dlhými červenými vlasmi. Tak to nie je tento Hulo. Tak oni vlastne, oni sú dvaja a teda určite ich tam je viac, ale tam sme chodili skúšať a pamätám si, že bolo vždy strašne teplo a že sme tam boli fakt v tielkách a tiekol z nás pod. Ale inak veľa sa nezmenilo, ako dodnes skúšam v podobných priestoroch, kde je často málo miesta a vyzerá to tam často ako v garáži. A je to vlastne jedno, ako tam ide o to, aby sa to dobre naskúšalo a aby sa to dobre potom zahralo. A čo ten úplne prvý koncert, tak som pochopil správne, ten bol v No Spirit klube. Áno. A ako si, či pretrvalo tam aj to nadšenie, ktoré si mala, že si tie songy furt hrala kamošom, išla si aj tam s takou vervou, alebo už dochádzala nejaká nervozita? Inak to je dobrá otázka, lebo som nad tým dlho nerozmýšľala, ale pamätám si, že vtedy ma to extrémne naplňalo. Mm-hmm. Bola som z toho strašne nadšená, že môžem zahrať a cítila som až takú eufóriu z toho, že wow, moje pesničky teraz niekto bude počuť. Tak toto ma bohužiaľ potom časom prišlo, pretože niekedy sa mi stáva, že tým, že síce mám booking agentku úžasnú a pár ľudí sa pokúšalo robiť môj management, aj tak to nakoniec robím ja stále. Mm-hmm. A často sa mi vlastne stáva, že kým prídeme na koncert, tak som už strašne unavená a tá radosť toho, ktorá by tam mala byť, tak niekedy ju necítim. Mm-hmm. Mám z toho aj trochu výčitky a dúfam, že sa mi to podarí nejak vyriešiť, pretože už to trvá strašne dlho a ono tých koncertov ani nie je veľa, takže je to také pre mňa, že vlastne si zachovávam v niečom zatiaľ v tom nejaké psychické zdravie, ale boli tie koncerty pre mňa náročné a začínali byť pre mňa extrémne náročné, hlavne sociálne a interakciu s veľa ľuďmi som zvládala ťažko, pretože ja som hypercitlivý človek a keď na mňa hovorí veľa ľudí a príjmam nejak, alebo cítim nejakých energiu, ktorá je často taká vlastne pozitívna, ale ja zrazu mám nejaký introvertný stav, tak mám z toho až záchvaty úzkosti a musím sa často veľmi izolovať. A ako nemyslím si, že to je nejaké, že teraz
Ako ne, že si nehovorím o sebe, že som blázon a že mám nejaký problém. Proste myslím si fakt, že iba musím nájsť tú svoju mieru toho, že čo zvládam a čo nie fyzicky. A aj si o sebe, to, naučila som sa o sebe, že vlastne som hypercitlivý človek a veľa vnemov na mňa je veľa. Mm-hmm. A musím si hľadať svoje miesto, kde mám pokoj. Pretože potom to je na úkor toho, že sa správam potom niekedy fakt zvláštne, ale ja to fakt nemyslím zle, ale skrátka sú to pre mňa, sú pre mňa tie situácie náročné a niekedy sa im vyhýbam. Mm-hmm, to je inak veľmi akože dobrá téma, lebo veľa ľudí podľa mňa si myslí, že vlastne umelci, ktorí sa idú predať na to javisko, tak vždy sú takí extroverti a tešia sa z toho, ale možno často si neuvedomujú, že naozaj tí ľudia sa prežívajú veľmi zložité. Ono existuje veci. Taká skupina, že introvertní, extroverti. Mm-hmm. Ono je to fakt zvláštne, že na tom pódiu s tým nemám až taký problém tam byť, ale u mňa to bolo fakt taká sinusoida toho, že najskôr som sa chcela veľmi predvádzať a teraz to mám fakt úplne naopak a snažím sa žiť dosť v anonymite. A, ale ono, ako by to pomenovať, je vlastne také, že ľudia potom majú tendenciu povedať, že no, že pani umelkyňa sa tu teraz bude sťažovať na to, že má nejakú pozornosť. Áno, tak toto pôsobí pre normálnych ľudí a rozumiem tomu, ale ja to teraz fakt nemyslím zlom, ale je to pre niektorých z nás náročné, že sme aj introverti, ale musíme sa naučiť to zvládať. Už sme mali dávno pustený prvý song, ale mne sa nedá ešte k tomu to nepovedať jednu vec, že mne to príde, že ľudia teraz si myslia, že nejaký hudobný performance je, že á, tak ja hrám na gitare, bas gitare, bicích, hocičom, tak ide, ide, aha, on si tam ide zahrať a je mu dobré, má koncert, je hviezda, má peniaze, ale za tým je akože kopec, kopec roboty, ten človek má tiež svoje nejaké shits, lebo ľudská hlava je nastavená hľadať ich. A že toto si možno absolútne ľudia neuvedomujú, čo za tým všetko je. Ale tak áno, ako myslím si, že každá práca je ťažká. Toto je tiež iba práca. Ale ešte je tu taká stigma na tom v našej spoločnosti, čo mi príde zbytočné, že hovoriť o peniazoch. Tak naozaj ja často, ako robím to 10 rokov a v podstate som stále na nule. Pretože aj keď zarobíme nejaké peniaze, tak platím, snažím sa dať nejaké aspoň dôstojné honoráre muzikantom. Potom tam mám vždy zvukára, osvetľovača, niekto robí booking, niekto robí grafiku. Potom ešte často musím, alebo teda aj rada, platím niekomu, kto sa stará o nejaké PR, pretože inak sa ľudia o tých koncertoch nedozvedia a toďo, a toďo. Akože fakt toho je veľa, ale nemôžem sa sťažovať, na nájom stále mám, ale skutočne žijem z ruky do huby, už som si na to zvykla a mám kreditku, takže chodím často do dlhov, ale a nemám vlastne nič, nemám ani byt a auto patrí mojim rodičom a vlastne mi to vôbec nevadí, žijem nejakým lavicovým spôsobom a snažím sa byť aj nejaká ohľaduplná k ekológii a tak, takže ja nič nepotrebujem, ale naozaj predstava ľudí o tom, že keď má niekto troch followerov na Instagrame, takže má peniaze, tak je naozaj mylná a dúfam, že táto doba, ktorá robí, ktorá funguje hlavne na tých sociálnych sieťach, raz sa transformuje do niečoho iného, úprimnejšieho a možno aj menej dezinformačného a že sa budeme vedieť zorientovať v nejakej skutočnosti a realite, pretože tá realita skutočne je vzdialená od tých sociálnych sietí. Krásne, okej. Okay. No, súhlasíme asi. Veľmi pekné, no. Súhlasíme a rozprávali sme sa aj o začiatkoch teda, tak by som, a rozprávali sme sa už pomerne dlho, tak by som prešiel k prvej ukážke, ktorá je z tvojho prvého albumu Generácia Y a vybrali sme Paranoje. Uhol pohľadu, ty len umieraš od hladu. Ja to hneď prekrútim, že asi nemáš na mňa náladu. Tak ako, ako to je? Ako to je a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je? Ako to je a čo z toho sú len moje paranoje? Vieš, ja starnem, preto som zvedavá. Či to myslíš vážne, že ma nechceš poskávať? Či to myslíš vážne? No
rozhodni sa, lebo idem. Ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak počúva staré veci. To boli paranoje, nám sa páčia, aj keď Kata povedala pred pár sekundami, že sa to nedá počúvať. Tak odtedy boli vydané ďalšie 4 albumy a my teraz v rýchlosti prejdeme k tomu najnovšiemu, k Šťastnému dieťaťu. Je to vlastne, je v tomto čase vonku necelé 2 týždne. Áno. V čase vydania podcastu bude necelý mesiac. A teda k tomuto albumu, ten album je každý iný a zároveň, ale podľa mňa ťa tam poznať, tvoj rukopis a teba ako interpretku, ale mne príde tento album možno kind of návrat k koreňom v tej jednoduchosti, k tomu prvému, ale zároveň o veľa kvalitnejšie, vyspelejšie, premyslenejšie. Ďakujem. Ako to vnímaš ty? Ako vnímaš ty ten tak človek album? Starne. Ale áno, bol to taký pokus urobiť tú hudbu ako podporu textov a sofistikovaným spôsobom ju urobiť ako taký vankúš na to, aby tie texty na tým mohli vyniknúť. Ale to už je teda 6. album. A posledné 3 boli elektronické a teda celý bad bol kombinácia kapely a elektroniky, čo Jonathan sa na to naozaj namakal teda, lebo s tým bolo strašne veľa práce. Ale mňa sa ale baví robiť aj tú elektroniku a ja to beriem tak, že to sú také obdobia, vždy si hovorím, že dobre, tak tento album teraz bude akustický a on vyšiel, ale tá práca na ňom bola posledné 3 roky a teraz zase pracujem na elektronických veciach a zase sa učím nové veci. Mm-hmm. A rozmýšľam, že čo ďalej, ale ja tým albumom už vlastne nežijem, čo je na tej hudbe také trochu zaujímavé, že vydáte niečo a je to nové, ale v podstate pre vás je to už niečo, s čím už žijete tak strašne dlho, že už to nechcete ani o tom počuť, ale zase ma extrémne bavia tie živé koncerty, lebo mám zase akustickú kapelu a mám úžasného kapelníka, ktorý je basgitarista, Miloš Klapšte, ale hrá aj na synťaky a mám brutálnych muzikantov, fakt, že je to strašne príjemné tie koncerty, pretože si užívam tú ich hru a tak počúvam hlavne ich a je to fajn mať možnosť hrať znova nové pesničky na tých koncertoch, takže sa teším a snažila som sa vlastne vyhnúť aj tomu, že sme hrali s počítačov dlho, hrozne mi to začalo ísť na nervy, že sa stále niečo kazí a myslím, že chalano to tiež celkom občas stresovalo. Ale tie koncerty som mala rada a znova sa chcem k tomu občas vrácať a skrátka ma baví trochu hľadať nejaké rôzne spôsoby, ako tú hudbu robiť tak, aby ma bavila a aj to súvisí často s tým, čo práve počúvam a tak. Uh-huh. Ty si vlastne celý tento album, ak mám správne informácie, skladala na pianine po tvojej babke? Nie, úplne všetky pesničky, ale donesla som si do Prahy klavír z Košic potom, ako zomrel náš dedko a je to klavír mojej mami, ktorý dostala v roku 1965 a odtedy ho nikto nenaladil, až teraz, keď som ho donesla, tak som pozvala ladiča, aby sa na neho pozrela a on prišiel, pokrutil hlavou a rozobral ho a vybral celú mechaniku. Boli tam také tie flisové tlmiče rozožraté od molí, bolo to fakt nechutné a ten klavír tak trošku smrdí taký. Takou dýhou a vlastne aj teraz, keď vôjdem do izby, tak ho trochu cítim. Ale, to je história. Ale je to pre mňa naozaj taký klenot, pretože jednak mám k nemu vzťah, že som na ňom hrávala ako dieťa a teraz, keď ho ten mechanik opravil a naladil a ja som si k nemu sadla a iba som sa ho dotkla, pretože on je hrozne hlasný, tak som bola z toho až taká emotívna, že ten zvuk konkrétny toho nástroja pre mňa fakt veľa znamená. A zložila som na ňom teda skladby Hnev, Šťastné dieťa, čo tam ešte je, Trochu piesok, Knihu nepokoja a bo je to pre mňa taký nový vesmír, že učím sa od začiatku sama na ňom hrať a ja viem čítať noty, takže mám takú tú učebnicu pre deti. Ale vytrvalosť a disciplína nikdy neboli moje najlepšie kamarátky, tak je to také dlhodobé.
Kniha nepokoja aj zaznie tuto v podcaste, ale najprv zaznie teda dosť song, ku ktorému môžeme rovno prejsť a vlastne v čase vydania podcastu k nemu bude už aj videoklip, takže toto je song dosť. Yes. Ty si potrebuješ vytvoriť svet, v ktorom budeš hlavne príjmaná, milovaná sama sebou. A do ktorom si budeš hovoriť, hell yes, ja som jedna krásna, vzdelaná, talentovaná, šikovná, zdravá baba. Zdravý človek, ktorý sa ráno zobudí a je proste fit. Prestaň si hovoriť, že si škaredá a nezištíva, pretože v takom svete budeš žiť. Som tu pre teba, keby čokoľvek. Mám ťa rada. No môžeme sa na chvíľku pozastaviť pri tomto songu. Moja prvá otázka je, že tie hlasovky sú autentické, alebo sú vlastne vyrobené priamo pre tento song? Lebo nie som si istá, pôsobia celkom tak, že sa to stalo a potom ste... Sú skutočné. Okay. Ja som ich vystrihla z môjho telefónu. Predtým tam som mala v demo verzii nahraté iné texty, ktoré som si vymyslela. Ja som tú pesničku robila v Amerike, keď som bola minulý rok v LA. Mm-hmm. A bola tá téma bola vážna a tie texty, o ktorých teda tá téma je vážna, a tie texty, ktoré som tam napísala, boli také dosť priam až negatívne v niečom. A potom som si povedala, že chcem túto pesničku robiť ako nejaký girl support song, že o ženskom priateľstve, o tom, ako sa navzájom podporujeme. A našla som hlasové správy s kamarátkou Kristinou Tukan, ktorá aj účinkuje vo videu. Je to úžasná choreografka a herečka a úžasná osoba, ktorá tiež je v Prahe a je Slovenka. A tieto správy si reálne posielame. Sme si posielali počas nejakého obdobia a prišlo mi super ich tam dať. Je to veľmi autentické a taký vlastne zase odkrývate niečo z vašho súkromia, čiže aj sa to asi viacej dotkne tých ľudí, čo to počúva. No, prišlo mi to, že to je taký dobrý dokumentárny záznam toho, že čo si dievčatá medzi sebou hovoria, a to, že to je reálne, mi príde hrozne dobre, že ja vlastne milujem pracovať s vecami, ktoré sú skutočné a reálne. Mám taký kink. Dobrý kink. Ty si niekde hovorila všeobecne o albume, že sa venuješ aj téme ženských kamarátstiev a vlastne toho, ako ženy by mali možnosť skôr držať spolu v spoločnosti, kde dlho nemali a stále nemajú úplne rovnocenné postavenie. A tak som sa ja zamotal. Takže áno, o tomto si hovorila a toto je ten dôvod. A prečo si myslíš, že to tak je z toho nejakého sociologického hľadiska? Toto je veľmi dobrá otázka. Ďakujem ti za ňu, pretože nad tým rozmýšľam v poslednom čase často. Všimla som si, že sa stáva, že vstúpim do nejakého kolektívu žien. Napríklad nedávno som začala chodiť na tréningy o gymnastických trampolín. A tam som vstúpila do kolektívu ľudí z úplne inej planety, ktorú ja veľmi obdivujem a fascinujem ma. A všimla som si, že tam bola jedna žena, ktorá... ja som tam prišla a ona ma vnímala ako nejakú konkurenciu. Určite nie v gymnastike, ale ako proste cítila som úplne, že aha, prišla iná žena, tak teraz si musím dávať pozor. Ja si myslím, že to je aj tým, že ženy sú na seba často navzájom veľmi kompetitívne, sú k sebe kruté. Vychádza to z nejakého patriarchálneho, je to vlastne internalizovaný patriarchát. Ja by som hrozne bola rada, ak by sme dokázali fakt fungovať tak, že a myslím si, že mnohé z nás tak fungujeme. A vlastne, ale aj chápem tieto baby, ktoré sú opatrné, pretože možno majú nejakú zlú skúsenosť, ale vstúpiť do miestnosti, kde sú cudzie ženy a pristupovať k ním automaticky s láskou, brať ich tak, že majú nejaký svoj príbeh, nejakú svoju story, možno to nemajú ľahké, možno aj to, že sú spočiatku odmerané alebo opatrné, tak brať nejak empaticky a
a uvedomovať si, že môže to byť nejaká ich zlá skúsenosť. Ja som vždy bola veľmi prajná a občas sa mi stalo, že boli spevačky alebo skladateľky, ktoré mi aj neskôr same, keď sme sa spoznali, lepšie povedali, že vlastne mi zavideli alebo nechceli sa so mnou baviť, alebo že ma brali vlastne ako competition, o konkurenciu. Mm-hmm. Toto mi príde vlastne smutné a o to viac sa snažím vždy podporovať dievčatá, aby aj si uvedomovali, že majú nejakú pozíciu v tom hudobnom svete, ktorá je podľa mňa rovnocenná, že každý môže na sebe makať a robiť si svoje veci a nevstupujme do toho s tým, že to, že niekto iný robí to, čo ja, tak že vlastne je moja konkurencia, ale naopak držme si palce a pomáhajme si. Vieme si poradiť navzájom, vieme sa fakt podržať a tie priateľstva, ktoré som našla neskôr s babami, ktoré spievajú alebo robia hudbu, sú pre mňa veľmi vzácne, pretože sú tam určité elementy v tej práci, ktoré nemôže nikto iný poznať, keď to nerobí. A sú to také malé nuancy a vieme sa o tom rozprávať, je to strašne prínosné, takže je to fakt super vedieť sa preniesť cez to, že ona tiež spieva, bacha na ňu. Ale ako rozumiem tomu aj, že prečo to tak vnútri možno tie baby majú, ale myslím si, že je to zbytočné a vlastne je to pre mňa taký smutný dôkaz tej súťaživosti. A príde mi, že toto sa dá gendrovo stereotypovať, že chalani takýto k sebe nie sú až takí prísni a tvrdí. A často sa veľmi kruto hodnotíme, aj čo sa týka nejakých povrchných vecí, ako je vzhľad, alebo technika spievania. Napríklad, hej, že niekto začne spievať, robí to rok a my už ho berieme, akože už musí spievať ako Tina Turner, tak akože zhora sa na to pozeráme, že no ale tak to ako spieva fakt zle. Ale zobrať si proste, že to je vec, to je proces. Na tom pódiu sa učíme. Ja mám pocit, že sa začínam, že som sa naučila trochu, ako tak spievať až teraz po 10 rokoch. Proste berme tých ľudí tak, že sa vyvíjajú a že je to nejaký, že oni budú rásť a skôr si všímať tie nepovrchné veci. Takáto nejaká tá prílišná súťaživosť alebo možno niekedy, neviem, či možno nazvať nevraživosť medzi ženami, teda hovorí, že pramení z toho patriarchátu, veď ono to tak asi aj je. A teraz, ono to tu je konkrétne na tomto území, povedzme, že 100 rokov zhruba majú ženy volebné právo, čo sme akože jedni z prvých na svete, čo je na ľudský život dosť dlhá doba, ale je to veľmi krátka doba na ľudskú rasu. A že kedy si vzhľadom na toto myslíš, že toto teoreticky môže zmiznúť zo spoločnosti, tá nevraživosť, že koľko to bude trvať? No, je tu naozaj veľa vecí, na ktorých musíme pracovať a je dôležité začať sám od seba. Ja si v poslednom čase hovorím, že nehovoriť o ostatným, čo majú robiť, ako sa majú správať, ale že ja sama sebe chcem byť v živote príkladom. Nepotrebujem, aby to nikto videl, nepotrebujem o tom hovoriť, ale chcem proste žiť nejakým spôsobom, chcem byť ľuďom láskavá a dobrá a chcem, a myslím si, že to je akoby fakt dobrý alebo dobrý point k tomu, že ako zmeniť aj takéto veci. Tá spoločnosť je v tomto komplikovaná, pretože pokiaľ sa pustím do nejakých tém feminizmu, tak je to tiež stigmatizované a ľudia to berú tak, že sme nejaké osoby, čo nenávidia mužov, naopak. Ale skutočne tu máme stále nerovnosť, čo sa týka platov, napríklad v zdravotníctve, čo sa týka príjmania žien do zamestnania, pokiaľ ide o to, že sa ich často ľudia pýtajú, či plánujú mať dieťa, či sú tehotné. Skrátka, tá nerovnosť tu je. Ale myslím si, že je to samozrejme oveľa lepšie. A to, že kedy sa dostaneme do nejakej rovnosti úplnej, aj v takých praktických veciach, tak netuším, ale príkladom sú k tomu určite nejaké vyspelejšie krajiny, aj európske. A ja som si všimla, že ľudia to často zhadzujú s tým, že to predsa nie je problém, že veď my sa správame k ženám dobre. Áno, veľa ľudí sa správa úžasne a proste kopec mužov je veľmi osvietených a aj v tých osobných vzťahoch fungujú tak, že si delia tie rodinné povinnosti rovnako.
ale je to tak, že my ako ženy máme nejaké skúsenosti a stávajú sa nám veci. A teda ja teraz nehovorím o sebe, ale hovorím možno o úplne iných bublinách. A vlastne nie je dobre to zhadzovať a hovoriť si, že to, že sa to nedieje mne, tak tým pádom to neexistuje. A rovnako to je aj s rasizmom, alebo s čímkoľvek, čo sa týka nejakých menšín. Že to, že vlastne my vo svojom živote nenarážame na to, že nás niekto ponižuje za to, že sme Rómovia, to neznamená, že sa to v tej spoločnosti nedieje a že predtým zatvárame oči. Mm-hmm. Tak to bola debata vlastne slabé dosť. Dosť výživná. Dosť výživná. Až ste sa spotili, čo? Áno, áno, všetci asi. Prejdeme na poslednú ukážku. Prejdeme na knihu Nepokoja, ktorá je tiež z... Najnovšieho albumu, Šťastné dieťa. Tak. Muža ako ty želám každej žene aj tvojej. Ďakujem ti, zachoval si česť tejto story. Vďaka tvojej dôstojnosti nebolo ublížené. Zavíš, ja som z teba crazy. Viem, že nie je OK, že ťa chcem. Sorry not. Ako by som vôbec mohla s tebou byť, ak by si odolal môjim ústam. Pokúšala som Tak kniha Nepokoja. Nebudeme sa pýtať, o kom je skladba. A zopakujeme, že obom sa nám veľmi páči to, čo sme si pustili. Jednoducho to frázovanie, ten, nejaká tá melódia, to je proste pohľadenie po duši. Áno. Díky. Opýtal by som sa teda na to, a toto sa objavuje v celej tvojej tvorbe. To nejaké konkrétno abstraktné hovorenie o vzťahoch, o vzťahu, neviem, či tvojom, či niekoho iného, ale či tieto songy možno píšeš inak a ako ich potom vnímaš interpretovať pred ľuďmi? Snažím sa robiť ich čím ďalej, tým viac minimalisticky a snažím sa škrtať. Ale aj tak občas je to strašne dlhé, ten text. No, interpretovať pred ľuďmi, tak skrátka to zaspiam tak, ako to je nahraté. Alebo ako som to vymyslela, ako si to myslel, ešte povedz. Myslel som to tak, že celkovo tieto, a možno nie len na túto tému, ale celkovo tie tvoje intimné texty, či si nikdy nemala problém, napríklad keď si išla nejaký dosť osobný song prvýkrát hrať, či si nebola taká, že OK, že ako budú reagovať. Že... Taká vystresovaná na rámec. No, no. Nie, toto mi nikdy nerobilo problém, ale naozaj to je podľa mňa taká súčasť mňa, že ako som už aj hovorila v úvode, že fakt som vždy bola taká, že som ľuďom hovorila strašne osobné veci, lebo mi to prišlo ako taký dobrý starting point na to začať nejaký rozhovor o nich. A vlastne mi príde, že fakt sa potom, že keď sa dostaneme hneď do toho core, do toho jadra nejakého príbehu, tak sa máme od čoho odpichnúť a nejak to rozoberať. Mňa teda dosť baví psychologicky analyzovať vzťahy. A hlavne ja si aj seba tým možno veľmi liečím, pretože mi príde, že niekedy je fakt ťažké sa zorientovať v tých vzťahoch, je to náročné, je tu strašná transformácia toho, ako fungujeme, možno aj vďaka emancipácii ten vzťah naozaj už dnes je iný, ako ho mali naši rodičia a každý si ho môže nastaviť podľa seba a mňa hrozne baví sa tým zaoberať, je to také moje možno nejaký až, že skratka to som psychológom v niečom takým samozvaným sama pre seba a baví ma s ľuďmi sa baviť o nich, o ich vzťahoch. OK, ale keď to dávaš, keď to vydávaš a keď to spievaš naživo, nebojíš sa, že to možno niekto nejako zneužije a v dnešnej internetovej dobe ti potom ublíži? Mne už naozaj nikto neublíži. Okay. Nesrandujem, ale teraz mi niekto písal a zareagovala som na to, pretože urobila som opäť chybu. Niekto mi písal na
reagoval na moje príbehy na Instagrame, ktoré sa týkali politiky a napísal mi, že som mimo a že som zmanipulovaná zlými ľuďmi a že ma niekto zavraždí. A som si hovorila, som na to tak odpísala, že viete čo, hrozne ma mrzí, že jednak ako začínate so mnou konverzáciu tým, že ste automaticky negatívni, poučujete ma. Neviete o mne nič a bavíte sa so mnou, ako keby sme boli priatelia. A ja s vami nesúhlasím a milíte sa. A vlastne ten človek mi na to napísal, že môžeme sa stretnúť, som tiež v Prahe. OK, takže vy ste chceli pozornosť, OK, rozumiem, v poriadku. Okay. Tak ono skôr je vlastne pre mňa zásadná celkom tá otázka, aj čo sa týka nejakého bezpečia, aj mojich známych, ktorých sleduje veľa ľudí a túžili potom, túžili po nejakej sláve, po čom som ja nikdy netúžila, pretože to nie je vec, čo ma zaujímalo. Mňa zaujímalo robiť svoje umenie. A to, že niekto túži po slave, je pre mňa niečo nepochopiteľné, pretože mi príde, že to je niečo tak strašne nepríjemné. Tak otázka je skôr, že kde je to bezpečie toho, že naozaj niekto môže zistiť skôr, že v reálnom svete, že vás niekde nájde a pokusí sa vás nejak konfrontovať, možno aj fyzicky. Tak ja len dúfam, že toto sa mi nestane, že som to teraz neprivolala. A inak, čo sa týka nejakého ublíženia, tak už sa mi stali na internete rôzne veci, ktoré ma dostali do nejakej úzkosti, čo sa týka nejakého komentovania a tak. A potom som sa dostala do bodu, kedy sa to naozaj vo mne preplo do toho, že mi je to úplne jedno, že tých ľudí vôbec neberiem vážne, pretože sú to nejakí ľudia za počítačom, ktorí nevedia mať etiku. A ja len dúfam, že tá etika v tej komunikácii online niekedy príde, pretože by sme si mali uvedomiť, že v reálnom živote sme k sebe slušní, často sme k sebe milí. My ako národ, mi príde, že sme k sebe naozaj často milí, sme pohostinní cudzích ľudí, pozveme do domu a dáme im kávu. A že čo sa deje na tom internete, ja fakt tomu nerozumiem a naozaj dúfam, že sa to zmení. Snáď sa ľudia spamätajú aj na internete. No, budeme, ľudskosť tam chýba. Budeme musieť pomaly končiť, tak máme takú tradičnú vec na záver, otázku pre hostia. Čo by si odporúčila mladým začínajúcim hudobníkom alebo aj začínajúcim ľuďom možno v hociakej oblasti, keby si im mala poradiť jednu vec? No, možno nechcite všetko rýchlo a hneď, buďte trpezliví a ak v niečo veríte, tak sa nenechajte nikým odradiť a ak veríte v to, čo robíte a hráte a ste to skutočne vy, tak sa vám to, po čom túžite, určite podarí. Ďakujeme, začal si takú myšlenka. Krásnu poučku. Ale ďakujem, pekná myšlienka na záver. Ďakujeme za myšlienku, ďakujeme aj za to, že si tu s nami bola. Ja vám ďakujem za pozvanie. A veľa úspechov želáme. A držíme palce. Ďakujem. Do ďalšej tvorby, či už osobnej, alebo pre niekoho iného. Ďakujem a vám veľa super hostí želám. Ďakujeme. Ďakujeme.